Ďakujem za slovo, vážené dámy, vážení páni, milí spoluobčania. Volám sa Gustav Kušnýr a kandidujem za poslanca obecného zastupiteľstva v našej obci. Rozhodol som sa kandidovať za poslanca, lebo som hlboko presvedčený o tom, že veci sa dajú robiť lepšie. Na to sú samozrejme potrebné určité predpoklady a jedným z najdôležitejších je spolupráca. Spolupráca, pri ktorej sa ľudia musia spojiť, aby niečo vytvorili. Ale my dnes žijeme v inom svete. Žijeme v rozdelenom svete. Dnes na svete žijú bieli a čierni, sú bohatí a chudobní, sú deti a dospelí, starí a mladí. A väčšinou sme rozdelení na dve skupiny, na my a oni. Svet nás rozdeľuje a my potom rozdeľujeme svet. Ale možno práve teraz nadišiel čas na to, aby sme začali vytvárať svet, v ktorom budeme žiť šťastnejšie. Možno práve teraz je čas na to, aby sme rozdelený svet začali opäť spájať. Nemyslím na to, že dosiahneme nejaké vzletné ciele ako svetový mier, alebo že zmierime Izrael s Palestínou, ale môžeme sa pokúsiť o veľké veci u nás doma. Som presvedčený, že viac vecí nás spája, ako nás rozdeľuje. Verím, že všetci v tejto obci, buď sú to deti, alebo dospelí, alebo starí, alebo mladí, máme veľa spoločných cieľov. Verím, že sa dá dosiahnuť to, aby sme všetci v tejto obci, aby sme si nehovorili my a oni. Aby sme nehovorili my a oni, keď sa jedná o Miloslavu a Alžbetín dvor. Aby sme nehovorili my a oni, keď sa jedná o obecné zastupiteľstvo a občana. Verím tomu, že všetci môžeme byť všetci spoločne my. Tak ako pokazené auto sa tlačí ľahšie, keď sú všetci na jednej strane toho auta, aj problémy sa ľahšie riešia, keď na riešení pracujú všetci. Veľa vecí v tejto obci vzniklo za spolupráce občanov. A ani dnes sa nemôžeme spoľahnúť na to, že naše problémy niekto milosrdne vyrieši za nás. Musíme sa k ním postaviť čelom a spoločným úsilím dosiahnuť spoločné ciele. Mali by sme sa viac stretávať a nachádzať riešenia. Spolu sa nám to bude robiť ľahšie. A verím, že sa nám takto podarí mnoho skvelých vecí. Ďakujem.